to ste nemohli otočiť tú prístvo? Tu prístvo, vykočíš porák. No. Happy birthday to you. Spievaj teda? Tak. No, dopadnem za malo. A nikto nič nepočul. No, blahoslavený. Keby skúpala sviečku, budeme spievať. Tak. Pusa. Teraz ja. Ale normálne. Ona plače, nie? Plače troška. No čo robila? Ja neviem. Také ústa. To sú bábiky. no a babke No. pôjde. No teraz otca ti ešte zagratuluje, babka. Čo ste na tvoj národ? Ty šporáko. Čo to spravil? No, babka teraz. No, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a veľa lásky. Podívej sa, kúpila som. Šťastia a hotovo. A hotovo. Kúpila sa, kúpila som ti to tričko Mickey Mouseové. Vieš, kto je tam nakreslený? Mickey Mouse. A potom je tu také, tá tvoja hra, čo si Ježiš, chcela. to bude dobré. To je zabalená, vieš, že sme vybali. A tu je ten veľký človeče, čo si chcela. Pekný je. Je to ona, vidíš? Hej, ja i ty, čo mu Môžeme to všetko odniesť? Pozri, aha, moja, vieš, aká je? No a poďte si To má pripiť. cikačku? No a splachuje. Vybereme si Deň hru. mi- Chceš si ich pozrieť? No daj, Placho, vybereme. zápo. Hru. Fúj. To je všetko takto. Hej, toto Vykazačky. Lela. No aj, Kúkaj, je zošeť. A je tam všetko? Baterky sú tam, Brano? Nie. Každá Damo. musela kúpiť bater. Není sa. Dobro. Deda imaš 4 baterky, deda. Kde to ti dá baterky? Daj, a ja ti dám 2 eurá, si kúpiš. Samo si, one baterky, čo si mi dal na stolček, ja A som ti toto dal si na chce ono. zobrať toto? Čo? Hej. A fúkni. No môžeš fúkať, Lejli. Lavrika, choď pri ňu. Bravo! A pripite si. Daj nož. Daj nož nejaký. Ježišku Maria, dávaj ruka. A kde to je? Dávaj Tam ruka. kúpeľný. Dávaj ruka. Tanieriky, kde Dávaj sú? ruka. Však musím kamerovať. Držím ho. Brano, daj malý tanierčeky. Martina, nech Dobro. im dá. Ona im kraja. Tak. Tanieri. Tak. No. No. Nie, že nás ješ takú veľkú. Tak. Na drugo. Ovo damo preč. Evidentne len malé. Mali kúsky, Má lebo my to to nechcú. veľké. No. Čo ti padne To zube? není na rukou? Kde si tam tu dala? Nie. Však tu je mokré, čo si slepá? Slepá, ja to nevidím, veď som to vykočila. Ale ja celú tortu nezjem. Veru nie, to si bereš domov, neboj sa. Na čo to tu bude? To môžeš papať. To maca. Hej, zober handru a utieraj. Však to ja som toto už utral. No tak, kde je ešte, ukáž mi. Už nie. No. Čekaj, Nevypravuj. ne, pusti sa to. Na, ty, stani. Mama, ja nemôžem jesť. No, tu máš Môžeš. kúsičku, môžeš papať. Daj dolu. To není na denne. Nie. Čiliky sa jede, čo ty? Hej. No už nedávaj druhý. Rudo, nám nedávaj. Je. To chce si zoberie, nechcem. Ja si dám Ja penovú. chcem. To chce, Tak si daj tanier. No, Daj na tanier. Áno, a ja chcem. Ale ja po deťoch, deti čo nehajú.